Oblečenie, topánky, kabelky, ale aj knihy či ručne vyrobené dámske doplnky. To všetko ste mohli za priateľné ceny nájsť na septembrovom burzoblšáku na Bajkalskej. Dať už nepotrebným veciam druhú šancu na život. To je hlavný cieľ burzoblšáku. Ten sa v Ružinove už stal tradíciou a teší sa čoraz väčšej obľube. Sa hlasili ľudia už 2 mesiace vopred, keďže termín sme vypustili už v júni. No a v podstate už 2 týždne pred bol úplne vyrezervovaný. Takže predávajúcich je vždy veľa a kupujúci v podstate teraz tým, že je takéto počasie, tak je to menej, ale dúfame, že ešte sa to rozbehne dnes. Už tradične ste mohli na burzoblšáku nájsť oblečenie, obuv, doplnky, ale i kozmetiku či iné ručne vyrobené produkty. Prírodné mydielka, balzamy na pery, všetko viac menej bez chémie. Šumivky do kúpeľov, krémiky rôzne, všetko také prírodné mydielka, balzamy na pery, všetko viac menej bez chémie. Šumivky do kúpeľov, krémiky rôzne, všetko také prírodné, všetko sama vyrábam. Ponúkam tu svoje veci, ktoré už nenosím. Chodia ľudia, kupujú? Tak zatiaľ zo pár, ale uvidíme, jak to bude pokračovať. Čo si tu už stihla kúpiť? Gumáky, A je to dobrý výber? no, košelu, bundu, vestu a také. Koľko ste už stihli minúť? Neviem, 15. Platí sa tu teda nakupovať? No jasné, že hej. Najbližší burzoblšák bude už 3. októbra, tentokrát s názvom Car Edition. V spolupráci s časopisom veteran.sk sme v podstate spravili aj takú prezentáciu veteránov, kedy nám ich sem asi 15 pošlu. To znamená, že možno prilákame aj nejakého chlapa konečne na ten burzoblšák. Pre televíziu Ružinov Mariana Šebová.